Prečo sa cvičenie Qigong divoká hus volá práve divoká hus? Učiť sa môžeme rôznymi spôsobmi. Opakovaním, praktikovaním, počúvaním, pozorovaním. Práve mnísi z čínskeho pohoria Kunlun, odkiaľ ku nám prišlo cvičenie Qigong divoká hus, sa učili od všetkého, čo ich obklopovalo. Učili sa od prírody a učili sa od divokých zvierat. Verili a vedeli, že každé jedno zviera je výnimočné. A keď budú pozorovať toto zviera a opakovať jeho pohyby, tak vlastnosti, ktoré toto zviera má, prejdú aj na nich samotných. Napríklad tiger je veľmi rýchly, je veľmi silný. Jeleň je veľmi mrštný a dokáže rýchlo bežať. A divoká hus je známa svojou dlhovekosťou. Takže títo mnísi pozorovali skutočné zvieratá, divoké husy v prírode a na základe toho si osvojili určité pohyby, ktoré tieto vtáky v bežnom dni robia a vytvorili cvičebnú zostavu Qigong divoká hus, pretože verili a vedeli, že ak budú opakovať tieto pohyby, ktoré tieto vtáky robia, tak aj oni budú žiť silný, zdravý a dlhoveký život.